A moja dcéra má dve mami, to ste tu tiež spomínali, že teda urážlivo veľmi. A ja vás chcem aj tejto veci vyznať, že takých rodín, ako je naša, žijú na Slovensku tisíce. Dve mami splodiť dieťa nemôžu, je len otec a mama. Ministerka, preboha. Poslankyňa, aká je aktuálna efektívna daňová sadzba pri výbere DPH? Povedzte mi. Viete? Mne kladie odpovede pán moderátor. Viete, nech sa páči. Nech sa páči. Cenička vlády, povedzte mi, na rok 2021 ste si schvaľovali rodičovský príspevok v akej výške? Lebo ja si nepamätám, vy ste si schvaľovali rodičák. No dokončite, pán Fico, ja vám potom vám poviem. Potrebujem to pomôcť, neviem. Ja vám potom, nech sa páči. Nepočkajte, však ste vo vláde, preboha, pýtam sa, ste schvaľovali na rok 2021 rodičovský príspevok, aký je, koľko ste schválili? Dokončite otázky, dáva pán moderátor, nech sa páči. Počkajte, to je nejaký problém ešte raz. Ja nemám deti, ja to neviem dosť odpovedať, túto otázku, ale, pravdu ani, povediac. Tak pani ministerka, ale... ste vo vláde, ja sa vás pýtam na aktuálnu sumu rodičovského príspevku na rok 2021, koľko je, mi to povedzte, to je také tajomstvo? No, dokončite, pán Fico, otázky dáva pán moderátor. Dobre, prídem som, ale bolo jasné, pretože jasné, že netuší. Samozrejme. Či sa už pani Remišová doučila výšky základných sadzieb, ako napríklad DPH? Tak, ja mám v hlave, musím držať dosť čísel z eurofondov, takže hádam, mi diváci odpustia. Takže, aká je to DPHčka? Pán Kovačič, na budúce, keď budete robiť vedomostný kvíz, môžete ma zavolať, ale teraz... Neviete? Nebudem vám odpovedať ani teraz, ani na budúce. Ďakujem. V roku 2019, pani Remišová, koľko sme mali výdavky štátneho rozpočtu? Povedzte mi, cirka. No povedzte. Ja vám vidíte, potom, zase ja neviete. Ja dobre. Viem, ja vám potom položím druhú teda skúšate, otázku. Tak budem skúšať. Ja vám položím okolo 18 miliard. A koľko ste si navrhli v tomto novom rozpočte, pani Remišová? Povedzte mi, koľko sú budú výdavky v tomto vašom novom rozpočte? No koľko? Povedzte, čo chcete povedať, pán Kamenický, a potom spojím... No, 27 miliard. Plán obnovy bol v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Koľko pripomienok ste dali? Nula. A jak ste nám to neposlali, čo my máme s medzirezortným pripomienkovým konaním? Preboha, pani ministerka, preboha. Pán poslanec, čo má opozícia? Prosím, mi to vysvetlite ešte raz, no tak to si teraz chcem vypočuť. Pán poslanec, to je čo má s medzirezortným pripomienkovým konaním opozícia? Veď medzirezortné znamená, že medzi rezortami vlády. Je ministerstvo opozície nejaké? Keby bolo ministerstvo opozície zriadené, tak mi to pošlite, ja budem veľmi rád, ja vám to pošlem pripomienky, že už netarajte. Viete veľmi dobre, že to je absolútne normálna absolútne? Politická práca. Ale, darmo sa tu. Medzirezortné pripomienkové konanie. Zriadte ministerstvo opozície, my vám to tam radi dáme. No. Dobre. Preboha, pani ministerka, preboha. Poslankyňa, aká je... Práve som teraz rokoval s predsedom Národnej rady povereným Petrom Žigom, keďže tam hrozí konflikt Druckerových zákonov a našich, tak som požiadal najprv o také zmierovacie konanie, že kde si sadne náš zástupca a pravdepodobne pán Taraba s Druckerom, doštrngajú, čo vedia. A keď to nebude fungovať, tak si sadneme na koaličnej rade a výsledok vám povieme. Určite budeme hľadať kompromis, aby bol spokojný vlastne každý, aby to fungovanie tej koalície jednoducho ukázalo, že to má svoj systém. A samozrejme, že sú veci, ktoré riešime v kuchyni. A sú veci, ktoré už sa v kuchyni riešiť nedajú. Na záver relácie poviem, že Tomáš je v tom majster sveta krútenia. Ale my striktne hovoríme, že ja si ako rodič, hoci už mám staršie deti, neželám, aby ak budem mať ešte možno nejaké dieťa do 18 rokov, aby v škole sa k nemu dostal niekto tretí bez súhlasu mňa. No a na tom alebo... slúži ten súhlas informovaný. Áno, lenže ten súhlas musí byť striktný aj v tom, že tam nebude nejaký učiteľ, pedagóg vydierať, ako sa to stalo môjmu synovi. Keď sa blížil k maturitám na nemenovanej škole, tak tam prišla kandidátka PSK do eurovolieb a mali robiť seminár o tom, že čo ona im rozprávala o Únii. Takže tie skryté vlastne techniky a manipulácie, kde povedzme tretí sektor, a k tomu vám ešte niečo poviem, k tretiemu sektoru, dostáva učebnice do škôl alebo ovplyvňuje výučbu, tak to treba zastaviť. A napríklad sme urobili zhodu aj pri mimovládkach, kde nebudeme ich označovať nejakými názvami, ale každá mimovládna organizácia musí určitý príjem nad nejakú sumu zverejňovať účtovné závierke. Budeme vidieť, kto tretí sektor platí a kde peniaze idú. Na tom sme sa dohodli a musia to uvieť v účtovnej závierke. Takže SNS svoj program naplňa.